Welcome to the podcast Nowhere, where the mind and the body finding balance. Dnes máme podcast číslo 2 a chcel by som porozprávať o buddhizme. Takže dnes máme podcast číslo 2 a ja by som chcel porozprávať o tom, že prečo je dôležité zaoberať sa myslou. Myseľ je vlastne priestor, kde trávime ohromné množstvo času a žijeme častokrát vzorce a presvedčenia, ktoré sme nejakým spôsobom nazbierali a veríme, že to sú tie správne vzorce. Myseľ ako taká je asi jedna z najdôležitejších častí nášho sveta a keď sa dívame na čokoľvek akokoľvek, vždycky dojdeme k tomu, že to celé je len v našej mysli a celé je to len to, akým spôsobom to my vnímame. A postupom časa prichádzame k tomu, že oprieť sa o vonkajší svet už je viac menej nemožné a nech sa deje, čo sa deje, vždycky sa to zmení. Či sa oprieme o to, že ceny sa nezmenia, menia sa. Či sa oprieme o to, že politici nám udajú nejaký ten smer. Oni vždycky rozprávajú niečo a prejde nejaké obdobie a rozprávajú niečo úplne iné. Alebo sa chceme oprieť o prácu, že v práci to bude stále rovnaké. No tam to tiež nie je moc pevné. Alebo že by vzťahy boli tie pevné elementy, o ktoré sa človek môže oprieť, tiež by sa nedalo povedať, lebo tie vzťahy sa vždycky nejakým spôsobom skomplikujú, zveladia alebo rozbehnú. Čiže ani to není ten správny ani to není to práve, o čo by sme sa vedeli oprieť. A preto my nejakým spôsobom cítime, že musí existovať niečo, o čo by sme sa mohli oprieť, čo je to, čo my potrebujeme nejakým spôsobom cítiť, že toto je tá pevná oporná hmota, že o toto by som sa ja mohol oprieť. A čím dlhšie nad tým rozmýšľam, čím dlhšie o tom čítam a študujem, tak prichádzam na to, že najpevnejšia hmota, o ktorú sa dokáže jeden jedinec uprieť, je o to, kto je. A to je vlastne celé v mysli a akým spôsobom ja vnímam samého seba, alebo ja dokážem prijať, že aj toto som ja, o to mám pevnejšie presvedčenie a o to som sám so sebou viacej v rovnováhe. Jediná istota, ktorá okolo nás je tá, že sa to okolie zmení. Že to okolie neostane rovnaké, že to okolie neostane pevné, ale nejakým spôsobom sa zmení. A jediná vec, o ktorej sa môžem teda reálne oprieť, je moja myseľ, moje presvedčenie, moja viera. Častokrát uverím tomu, čo není moje, ale slúži niekomu inému. Napríklad mám kamošku, ktorá obchoduje a jej to neuveriteľným spôsobom slúži a je v tom absolútne skvelá, ale ja sa o túto jej vieru neviem oprieť. Není to moja viera, není to moje presvedčenie a nech sa snažím, ako sa snažím, nefunguje to, není to moje. Ale pre ňu je to úplne skvelé a fungujúce. A tým pádom prichádzam k tomu, že oprieť sa o niečo môžem len to, čo je moje. A tým, že sa oprieť môžem len o to, čo je moje, častokrát sa opierame o to, čo není moje a tým vlastne sa opierame o klam. A tým pádom je veľmi vhodné zapodievať sa s mojou vlastnou myslou, že akým spôsobom moja vlastná myseľ vníma a príjma všetko, čo je okolo mňa. Lebo keď si tak nad tým zamyslím, tak moja myseľ obsahuje úplne všetko. V okamihu, jak by som si predstavil, že niečo v tej mysli není, len táto predstava prinesie, že už to tam je. Čiže moja myseľ obsahuje všetko a je taká obrovitánska, taká nekonečná, že obsahuje aj tvoju myseľ. Obsahuje aj myseľ môjho suseda, obsahuje myseľ každého v okolí. Čiže tá myseľ je absolútne nekonečná a spája veľmi veľké množstvo nekoniečno. Čiže je to moje nekonečno a môj spôsob vnímania je to, čo potrebujem vedieť. A mi prišla jedna prednáška, ktorú veľmi rád počúvam. Je to vlastne prednáška o buddhizme. Buddhizmus je vlastne niekoľko tisícročné učenie, ktoré tu je, aby nás niečo naučilo, aby nám ukázalo, že svet je predsa len perfektný priestor a ide o to, akým spôsobom to my vnímame. A k tomu, aby som mohol o buddhizme niečo povedať, tak by som rád porozprával o jeho zakladateľovi, o Buddhovi.
Už narodenie Budhy obkolesujú obrovitánske legendy, obrovitánske príbehy a celý jeho život vlastne je pretkaný takýmito príbehmi, akým spôsobom, ako odovzdávajú jeho učenie, jeho spôsob života a jeho nadšenie. Čiže dnes nikto nevie, akým spôsobom to vlastne bolo. Jediné, čo sa tak zachovalo, že bol to obrovitánsky princ, ktorý žil v neuveriteľnom bohatstve, neuveriteľnom nadšení, mal jedlo, pitie, teplo, hárem, ženy, manželku, syna, mal jednoducho úplne všetko, čo si dokáže predstaviť a toto zanechal. Zanechal to vlastne po jednom výlete, kde sa stretol s 3 istotami životnými a to bolo vlastne staroba, čiže uvidel jedného starého človeka a pýtal sa, že tomu sa vlastne čo stalo? Prečo má také vrásky? Čo sa s ním stalo? Potom sa stretol s chorobou, že Ježiši Kriste, choroba? Aj toto sa môže stať človeku? Aj človek môže byť chorý? No áno, každý jeden skôr či neskôr ochorie. A potom najväčší kliniec, ktorý mu úplne dorazil, bola, že smrť, že každý jeden človek skôr či neskôr zomrie. A jeho najkrajšia otázka bola, že tak prečo sa všetci tak veselia a tancujú? Však toto je jediná dôležitá vec, o ktorej by mali všetci vedieť, o ktorej by sa mali oprieť. Toto treba vyliečiť. A on vlastne hľadal, akým spôsobom by sa dalo predísť, alebo chcel pochopiť, prečo vlastne tieto istoty, alebo prečo toto utrpenie je v živote. A vytvoril k tomu 4 základné pravdy, ale k tomu sa dopracujem onedlho. A tým, že sa stretol s týmito pravdami, on vlastne sa zapodieval s tým, že tak a prečo to tu vlastne celé vzniklo a opustil svoju rodinu, opustil svoj palác, opustil svojho malého synčeka, opustil svoj hárem, opustil všetko, čo mu bolo cenné a išiel do vyhnanstva, aby pochopil, prečo vlastne je tu medzi nami toto utrpenie. Prešiel veľa množstvo rokov filozofie, naučil sa veľké množstvo filozofie, prijal to až takým spôsobom, že vedúci toho filozofického tábora ho chcel ako svojho nástupcu a on toto odmietol, že nechce byť následujúcim filozofom, lebo ešte stále nepochopil, prečo je to utrpenie. Takže odišiel aj z tohto filozofického tábora, premiestnil sa do joginského tábora, kde tiež strávil ohromné množstvo rokov, prekonal všetky možné prekážky, až sa stal jedným z najschopnejších jogínov a tiež došiel k tomu, že sa mal stať vedúcim, ale nestal sa vedúcim, lebo ešte stále nedošiel k tomu, prečo tu vzniklo utrpenie. A v tomto joginskom tábore dopracoval sa až na takú vysokú úroveň, že si prešiel 7 dní a 7 nocí bez jedla, bez pitia, možno aj bez dýchania, alebo len s veľmi zriedkavým dýchaním, aby sa dopracoval do najvyššej úrovne tohto joginského kláštora a tak či tak ešte stále nedošiel k tomu, že prečo je tu utrpenie. A ešte stále sa nedopracoval k tomu, že prečo tu medzi nami je utrpenie a tak sa rozhodol, že potrebuje cestovať ďalej, čiže vystúpil aj z joginského tábora a skončil pod jedným stromom, úplne opustený, všetci ho zanechali, bol vlastne sám pod stromom a s predsavzatím, že on nevstane od tohto stromu, kým nepochopí, prečo tu je vlastne to utrpenie. A jak tak sedel pod tým stromom a bol presvedčený, že on jednoducho nemá na výber, on buď pochopí, prečo toto utrpenie je, alebo zomrie. Jednoducho mal jasno definovaný cieľ a v tomto čase dospel k osvieteniu. Vlastne došiel k tomu, že videl všetko, chápal všetkému a bol absolútne osvietený. Jednoducho sa stal osvieteným a v tomto stave pochopil, že OK, nech to ja poviem komukoľvek, každému to bude buď jedno, alebo mi nebudú veriť, že toto je úplne, že mimo chápanie kohokoľvek, kdekoľvek, čokoľvek. A potom sám boh Indra k nemu pristúpil, že milý osvietený, prosím, odovzdaj toto učenie svojim následníkom, svojim druhom,
aby aj oni došli k pochopeniu, tak ako si došiel k ty, lebo oni ho potrebujú. A vtedy vlastne založil prvý tábor, vtedy založil svoje prvotné učenie, začal učiť svojich jogínskych kamarátov a tu vzniklo vlastne učenie Budhu, ktoré trvá do dnešného dňa. Samozrejme, dá sa to o mnoho krajšie, o mnoho komplikovanejšie a o mnoho širšie, ale pre mňa toto je vlastne o tom, že Budha dozrel k pochopeniu a on aj nechcel odovzdať, ale jednoducho musel. Týmto spôsobom, jak on dozrel k tomu, že potrebuje odovzdať učenie, sa učil vlastne ďalej. Tým, že odovzdával svoje osvietenie, odovzdával ďalej, tak sa učil ďalej a rozvíjal svoje osvietenie do ešte hlbších a hlbších úrovní. A vlastne buddhizmus hovorí niečo o také, že v odovzdávaní je učenie. Lebo buddhisti žijú z toho, čo dostanú, žijú z toho, čo si cez deň vytvoria, odmietajú čokoľvek vlastniť, odmietajú čokoľvek príjmať, jednoducho príjmajú to, čo len potrebujú a na druhý deň to odovzdajú niekam ďalej. Čiže vlastne učenie je v odovzdávaní. Aspoň takto to je moje pochopenie. Samozrejme, dá sa to ešte vysoko komplikovať, dá sa to ešte prežívať hromadou ročnou štúdia, ale pre moje pochopenie to je presne v tomto štýle. A rád by som ešte porozprával k tomu 4 vznešené pravdy, ktoré vlastne on sformuloval a toto boli vlastne prvotné, alebo toto boli vlastne tie informácie, na základe ktorých sa odovzdával buddhizmus do dnešných dní. Čiže prvá posvetná pravda je bhava dukkha, čiže vlastne život je plný utrpenia, čiže život je ako keby utrpenie, nech sa deje, čo sa deje, tomu utrpeniu sa nevyhneme. Že to utrpenie je tu všade a jednoducho nemôžeme pred ním zatvárať oči, je proste medzi nami a vidíme ho. Druhá posvetná pravda je dukkha sabodaya trishna, čo vlastne v preklade znamená toľko, že utrpenie vyvoláva túžba. Čiže napríklad, keď ja túžim po niečom, túžim sa stať rektorom a toto jednoducho neprichádza a kým nie som rektorom, tak proste jednoducho potom túžim a bolí ma to a celý môj život je plný utrpenia, plný štúdia, plný túžby potom, že by som chcel niečo, čo ešte nemám. A keď už reálne nastane ten okamih, že stal sa zo mňa rektor, tak vlastne ma bolí to, že čo sa stane, keď o to prídem? Čo sa stane, keď dojdem domov? Doma už nebudeme rektorom. Že Ježiši Kriste. A zase to prináša veľké množstvo utrpenia. A ja napríklad nechcem byť rektorom, ale tak či tak cítim, že keď po niečom túžim, tak to môže mať za následok utrpenie. Alebo napríklad túžim po tom, že si chcem kúpiť nové auto, hej. Túžim, že musím mať auto a pritom mám absolútne fantastické auto, ktoré ma dovezie presne tam, kam potrebujem, lebo je úžasné. A položím kľúčik, naštartujem a ide tam, kam chcem. Dokonca v ňom viem nahrávať takéto videá, čiže moje auto je absolútne fantastické. Ja túžim potom, aby som mohol mať lepšie, alebo túžim potom, aby som mal viacej peňazí. Jednoducho túžim a táto moja túžba prináša utrpenie. A kto ma privádza vlastne k tretej posvetnej pravde, a to je Trishna Nirodha, Dukkha Nirodha. To znamená, že čiže uhasím túžbu, uhasím utrpenie. A to znamená, že keď ja naplním svoj pohár energie tým, že stal som sa rektorom, kúpil som si auto, hej, že OK, je fajn a už necítim to utrpenie, už necítim tú bolesť, že čo sa môže stať, keď to nastane. Aha, a ešte tu mám veľmi príjemnú vetu, alebo veľmi dôležitú vetu, že ja keď po niečom túžim, alebo po niekom túžim, tak sa vlastne dopracovávam k tomu, že ja nemôžem nikoho nikdy vlastniť. Jednoducho je to nemožné. Ani ten najsilnejšie puto, ktoré je vlastne medzi matkou a dieťaťom, kde to dieťa jednoducho vyrástlo v tej maternici, vyrástlo v tej matke. A oni tiež nie sú jedno, hej, proste tiež sa nemôžu vlastniť. Preto taký ten vzťah, že ja som tvoj, ty si moja, je
až bolestivá, že jednoducho to nemôže fungovať. Nemôže to byť nejakým spôsobom, je to viac menej len zraňujúce a tento spôsob života nie je odporúčaný. Ja s tým vysoko súhlasím. Mám takú vetu, že buď ľúbiš, alebo opravuješ. A keď ľúbiš, to znamená, že tvoj partner môže byť akýkoľvek. Ľúbiš ho za to, aký je. A keď opravuješ, tak on musí byť presne taký, ako ty chceš, aby on bol. A Buddha, aby tieto svoje 3 sveté pravdy, alebo 3 posvetné pravdy nejakým spôsobom ukorenil, že áno, že takto to je, tak vlastne prišiel so 4., kde hovorí, akým spôsobom fungovať, akým spôsobom to vlastne vykonávať. A to bolo vlastne Aštanga Márga, čo vlastne znamená, že to je 8-dielná posvetná cesta, ktorá sa skladá z 8 dielov, kde každý jeden, kde prichádzam k tomu, že ja následujem tých 8 krokov a tým vlastne sa dostávam na vyššiu úroveň. A tie kroky sú vlastne, že poznanie, prídem k poznaniu, že niečo so mnou nie je v poriadku, niečo jednoducho ma ťaží, nejaká informácia je pre mňa nevhodná, alebo nie je to tak, jak by som si, alebo po niečom túžim. Jednoducho spoznám, že niečo sa deje. A toto spoznanie vlastne je druhý krok, že áno, uvedomím si to, že áno, že však niečo mi to vlastne hovorí, že toto je môj prípad a so mnou to nejakým spôsobom rezonuje. A tým, že toto spoznám, že áno, toto so mnou rezonuje, toto je vlastne tretí krok, že prijímam, že áno, že táto informácia alebo toto presvedčenie presne je o mne. A môžem spraviť ďalší krok, čo je vlastne zhodnotenie, že čo mi to vlastne spôsobuje, akým spôsobom to na mňa vplýva a prečo to vzbudzuje vo mne tieto vzorce, prečo to vo mne vzbudzuje všetky tieto pocity, prečo to vo mne vyvoláva túto túžbu alebo utrpenie. Prečo to vo mne vyvoláva túžbu po tomto utrpení. A keď už poznám, že toto sa so mnou deje, môžem sa rozhodnúť, že či budem následovať tento svoj vzorec, že áno, vidím ho, vidím, že ma niečo ťaží a môžem sa rozhodnúť, že budem ho následovať alebo nebudem ho následovať. Potom prichádza čin, že keď som spravil rozhodnutie, tak vykonám čin, že dobre, vykonal som čin, budem ho dostatočným spôsobom opakovať, že OK, rozhodol som sa, konám podľa toho a budem to opakovať a po niekoľkom množstvom opakovaní alebo po akom čase opakovania zistím, že dá sa to fungovať aj ináč. Dá sa fungovať aj iným spôsobom. A vtedy nastane zmena. Táto zmena zase je vlastne ďalším krokom, to je vlastne 7. krok a prinesie to zase ten prvý, kde vlastne sa naučím nové poznanie. Čiže skúsim to ešte na nejakom príklade, že spoznám, že prídem k poznaniu, že nerozprávam dostatočne výrečne, nerozprávam dostatočne schopne. Zhodnotím si, že ja by som chcel predsa len vedieť rozprávať, chcel by som sa vidieť na kamere, chcel by som nejakým spôsobom prezentovať samého seba. Príjmem, že áno, že aj toto som ja, že aj ja by som sa chcel ukázať na kamere, je to fajn. Zhodnotím to, že áno, chcel by som to, je to niečo, čo by som chcel a rozhodnem sa, že teda budem konať na základe toho, že doteraz som nič také nerobil, doteraz som svoje videá nikakým spôsobom nepoužíval, nezverejňoval, nenatáčal som sa alebo nerobil som podcast, jednoducho rozhodnem sa, že od teraz to chcem spraviť. Vykonám čin, nahrám túto nahrávku a budem ju opakovať aspoň párkrát, kým nedojdem k zmene. Nedojdem k tomu, že áno, niečo sa vo mne zmenilo a už ma až tak nebolí pozerať sa do kamery a rozprávať o buddhizme. A na základe toho nastane nejaká zmena a spoznám o sebe niečo nové, kde na sebe zase niečo spoznám a môžem na základe toho spraviť ďalšie rozhodnutie a tým spôsobom vlastne rastiem vyššie a vyššie.
Takže toto sú vlastne 4 pravdy buddhizmu, ktoré sa mi veľmi, veľmi páčia a chcel som ich odovzdať takýmto spôsobom ďalej. Takže to je vlastne všetko k dnešnému dňu. Verím, že sa znova niekedy vidíme. Ďakujem veľmi pekne a ahoj. A nech sa deje, čo sa deje, ver, že tvoja myseľ potrebuje uveriť a tvoje telo sa potrebuje hýbať. Ďakujem, že si bol účastníkom podcastu Nowhere a vidíme sa zase niekedy inokedy. And never forget, whatever you do, your body want to move and your mind want to believe. See you next time.